Vítajte pri novom videu. Máme tu po 100 rokoch video s hlasom a som tu aj s bratrancom. Čau. No, ideme... Počkaj, niečo som tam dopustiť. Ideme niečo. Aby ste to mali nejakú zabavu. Aby ste niečo aj počuli, a ne iba nás. A ticho. Tak pustíme Bad Randoms songu. Ideme hrať Dua a on si dá Crowa, ktorý má stále 300 gemov. Ja si dám Mexico, som s ňou v mínuse. A toto je v podstate taký gameplay a v pondelok sa môžete tešiť. Budeme hantiť Bonnie na hlavnom účte, mám tu opening. Neukážem vám ho, ste boli prekvapení. No, vlastne ste videli to čísielko, takže vám to úplne asi jedno. Asi to viete už. Á, pomoc! Super. Kemper! Môžem. Ja som tak rád proste. Moderátor dnes by hral kudne aj na hlavnom, on nefunguje Wi-Fi. Aj. No. Okej, máme 5. miesto, to už vidím. To 5. miesto, keď nejakým spôsobom neudiem. Rip, ja som Rip. Ale, retardovaný bol. Okej, ja si budem mať, ja v tomto videu budem trošku viac nadávať asi, lebo začnem mať už, včera som mal taký rage na bravku. Na druhom účte už dal som Crowa či Leona na 25-ku a hneď som sa s ním, to si mohol počkať na mňa. Ale musel. Lebo mňa tu teraz zabijú a znovu si strašil mňa. Aj keď ma nepotrebuješ. Druhá nadávka. Nebudem spievať, nebola tam by. Jaj. Nebudeme to spievať, okej? Okay? Nie na videu. Toto. Budeme si počítať, koľkokrát poviem nadávku v tomto videu a proti môjom prvom, keď som nenadával teraz za 2 minúty a 30 sekúnd poviem dve nadávky, tak čo to bude, keď to bude mať 10 minút alebo aj viac, 30, čo to bude každý 2 minúty nadávka. No, som ňu sa snažiť. Akože mohol super, sa... dve týmy oproti nám, jeden dva týmy, nemyslíš no? Dva som povedal. Dva, dva týmy. To je jedno. No, ok, skončila songa. Nemal by náhodou jednu hodinu, to si nemohol. Ale jenom to za chvíľku začne znovu. Vydaj. Znovu. Už tretie nadávka, super. Idem si dať miesto to niekoho iného, lebo ja to skolabujem s nadávkami. Spadnem, možno zomrem. BTV mám Valkyrie Genut. A vy môžete vidieť to čísielko v Brawl Passe. A môžete si všimnúť, že tam mám beatbox a nemám 27500, takže ja si tam budem mať ešte pár odmien. Takže, akože... ja si tam asi Mortisov na tejto mape, som si ním tak dali. Nie je možné. A mám 16%! Jaj. Konečne 24. Keď ste ma asi na začiatku nepočúvali, tak tá pesnička sa volá Bad Randoms. Keď ste ma na začiatku nepočúvali. Super, 15%. To je bolo, jak nečakané. Čo? Keď to nepočúvali, jak nečakané. Asi. No, dobré. Dobré. Môžeme mať prvé, zatiaľ ako to vyzerá. Jak ma dobre pozerať. Ááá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 
Pomoc, zachraňte ma. Ma nevie, ma nevie trafiť, tak nič, nič sa netrafí ma ani. On ma netrafí a ja ho obídem stokrát. Dobre, dobre, viem hrať s Mortisom trošku. Trošku moc, viem si. Poď, on vskočí. A teraz si to pomstím, že si ma naháňal. Hehe. Ukážem vám spreje, si to nevideli. Tak, nikdy ste ich nevideli. Nesiel som tak, super, ja zabije tyk.
To je tak super, když tě zabije tyk. To prostě nejhorší, když tě zabije tyk, alebo Dynamite, alebo Barley. Ako Dynamite ještě je OK. Sprouta si zabudoval Groma? Grom je v pohodě, aj Sprouta, ale... Grom je hrozný, že to zabije. OK, prvé místo. Já jsem typol si správně. Já si čakal, keď mám Edgara. Čo si čakal, keď mám Mortisa? Ako prihnám, ja som včera mal streak vinov v Brawl som mal z... Edgarom, či bože, s Mortisom, som mal toto win streak, som mal nejak 10, 11. A potom idem do Dua a hrám s Markusom a minus 6, dostal som sa na 500 a teraz som znovu prišiel. Nechýbalo nejak pár trofí, 5, nejak tak a mohol by som. Super, super, som tak rád, že som dal gadget. Ďakujem. Fuck. 4 krát? Znovu, za chvilku začne Sanga, už začala. To môžeme aj vadiť už, počívam to tretíkrát. To aspoň to bude vo videu, nemusím tam dávať nejaké. Keď sa vám nepáčia moje videa, že tam nemám žiadne strihy, ani edity, ani nič, tak sa môžete za, neviem, 2 mesiace asi, už budem normálne strihovať v Sony Vegas a naučím a už budem mať kvalitnejšie videa. Nebudem sa prirovnávať k komu, ako v prvom videu, čo som natočil, proste nepozerajte ho a dajte mu, chcem, aby ste mu dali dislikey, proste dávajte tomu videu dislikey. Áno, to by som chcel vidieť, tak chcem vidieť. Prosím, prosím, ja vás prosím, dávajte tomu. Najprv sa pozrite a potom dávajte dislikey. To... Nie, nepozrite si to, dajte tomu dislike a nepozerajte to, lebo keď tomu dáte dislike, sa vám to nepáči, takže nemusíte to vôbec pozerať. Fuck. 5 krát, natáčame 7 minút, 5 krát. Za koľko budem mať Chinga, neviem, čo... Chinga, áno. Chinga budem mať na 21. Nie, ja nebo... Brawl box? Ja mám na každom týre, vieš, aký box. Ja potom nabírala. Ne. Že potrebujem potom pušovať surdy. Tak do natáčame video, maximálne budem mať 15 minút. Ešte 3, 8, 5, čo? Aha. Najtak ja som na tom určite natočil video, ale ono sa mi nahralo bez zvuku a najväčší emotion damage bol, keď som si natočil video a bolo keď som získal 20 tisíc, natočil som ho s Radom a bez hlasu, vypol sa mi hlas a ja som tam furt kecal a mal som 20k a proste mi sa to nahraje bez hlasu. Plus help, plus. Skoč! Ježiši, na to nemám. Máš, ona ťa nezabije, tak. Skoč na ňu a ja sa tam pritiahnem. Ona má toto ultinova. Oh, si dead, ja som nehovoril, že skoč. Hop. Šink. To je na ňu. Ja by som chcel rád zabiť. Ale to nezabijem asi. Šink. Au. Prečo som podával, keď ma nehytne? Pšink. Dobre, berem. To na ní dí z ultimátu. Či z gazetou. Ne, ja za do steny, super. Hrám perfektne s Mortisom. Au, au, au. Hrám mi to bolo. Ona má také unlucky. Au. Flip. Ale vôbec si ma nevšimne, akože... Au, to sa nezabijeme. Dobre, nezabijeme, máme druhé. Beriam mám, že nemám problém. Ja späť tu nejdem na nabíjačku sa nabíjať. Ste questy. Super. Druhé miesto, ale akože fakt, mali sme mohli mať prvé. Prečo? 6 krát. Môžem tam dať counter, že koľkokrát som povedal na dálku. To ani nemusím hovoriť, ako to counter. Nebude to pípiať, ja nepotrebujem peniaze, čo ani nedostanem z tých videí, takže kľudne tam môže byť, že to špeňaženie. Takže neviem, či tam vôbec YouTube pozná môj kanál, asi hej. No a určite. Jako mne sa moc nedarí, mám to späť začať natáčovať. Šokinša. Nie! Ale toto bolo dobré s Mortisom.
Ale dobre som ho dal. Ale že som dal dobre ten tým. Keď ťa zabije, tak ja ťa zabijem. Ona pípa, pozor, ona pípa. Je, je. Co? Šink, šink, tak nič. Au, au. Ne, ona dala strelenú strel. Strelenú strel. Točenú dala. Zabiju. Tam je Surč. To sú stále ešte 4 týmy. Helpa, tu tam helpa. Ty sa bojíš Surča? No. Ja ho zabijem na 2 hity. Lež ovo na diálku, ja som tam tiež na... Tu je tým, ktorý viem zabiť, lebo ja mám 13, oni majú 2. Tam je Noni a... Noni. Dobre. Naraz ešte. Nechaj mi to hry, kapus. Sink. Nechaj mi to hry, kapus. Nechaj mi to hry, kapus. Ne, škoda. Sink. No, ona ťa počúva. OK, mamorky sa na 21, dali sa nám. Ja mám nový týr, no. To by ma nový týr, čo povedané. Čo máš, Big Box? Nič, super. Škoda. Neviem, čo ti padlo. Takže, akože... Máš zahrať Leonom? Nie, teraz. Prece. Lebo? Nie. Chcem len... Kam? Kašli na to, proste. Nebudem otvárať brokaz, ale ukážem vám ten môj opening, aby si boli prekvapení, koľko som našetril prvýkrát v živote. Púšam na 22. A potom môžem toho Leona už konečne. Nie. Prečo? Lebo Edgar je na toto dobrý. Ty si dal že iného. Nie. Ja som to dal tak nahlas. Choď pre tú čestu, ja idem. Dôže nás je dobre počuť. Keby som nenahral, keď som hovoril takto, že... Ja som sa zabil. Ale je, ja som nadstavil. O, pani na zem. Pani. Nero, tak, tam tým som z toho prečo. Pani. Pod, sem. Ja tak nie. Nie, proste ani nestiem dať tú gadžetu. Tam na to lesknú ten kamen. Ktorý? Keď dáš ten pinus, tak úplne lesknú. Aha. Bad random není zlá songa. OK. Tá ma zabila. Zabila. Ale tá Janet. Super, a znovu ma zabije. A ty si mŕtvý. Mm-hmm. Lebo ona ťa zabije tými bombičkami sprostými. Sprostý je nadávka? Ja neviem, lebo ja to používam furt. Neviem. No, ale nebudem to rátať. Jeden power kill. No, asi budem, tak 7 už. Jeden power kill, bo mám 500... tých pokénov. Pokénov, ty nevieš, čo to je? Ty dávaš bravo ešte o jeden deň neskôr. Ja nehrávam až tak bravo. Mňa to začalo baviť túto sezónu. Je to každý ja deň. Ja prehrávam teraz kolešku. Arenu 9. Šmaria. Kid. Kolešku, kid. To viem dať na YouTube, okej, mám. Keď niekedy budeme pozerať za 3 roky naše staré videá, ty nám povedeš, že bol Poké Kid, tak neviem, čo urobíš. Ja môžem tam rád, že to bola v Mísku. No. A to bola Poké a jeho meno proste. Poké Rus. Ne. Andrej? Ne, nebudem. Ako sa volá? Nemusí to hovoriť teraz, potom, keď to chcete ma. S kým hrám Fortnite, nepamätáš? Civic? Nie. Ja hučím, prečo? Tam je Lola. Lolu? Moje meno pre Lolu, toto, jak sa volá, Belete? Nie, Lolete. Ne, Belete, Lolete je Bel. Ne. Ja sa zabijem ozonu. Si mŕtvý. Ja viem, čo mal som. Prečo znovu tretie miesto, kur? Dobre, ja som vám nadávka. Ja som bral kurv. A nezvedz, 9. Dobre, prosím, že napojte sa do tohto klubu. Umiera nám klub, takže prosím vás, napojte sa. Chcem, máme už dosť trofy v ňom. Samozrejme, že som prvý.
je tu nejako dosť a hrávame Pavlovič, hrávame ho, teraz som ešte nehral dnes, lebo som sa sotral na iné veci. A budeme hrať Pavlovič proste, furt hrávame, no furt, čo? Jako, mali sme Diamant 2, ale... Ten dobrý, kto mu odpovedal, my raz mali, jak no. Sa to bolo, počkaj. Nemusíš to teda pozhrať. No, chcem ti ho ti povedať. Potom. Poďme hrať Brobo. My sme mali toto. Naozaj? Mm-hmm. Tak poď. Poďme hrať Brobo, dáme si pár hier v Brobole, 2, 3. Ježiš, že si ma dať inou Brobo. Edgar je na Brobo, fajn. Ja som vieš, aký dal minulé trickshot. Vieš, aký som dal minulé trickshot na tento mapu s Mortisom. A by the way, keď som hral Championship, aby ste vedeli, že som tam, že som bol v Bravo TV, mám aj screenshot, možno vám ho sem hodím, že to zeditujem a hodím ho sem. Dobre, to by som to nedám. No, keby tam nebola tá stena, tak by som to mohol. Poď. To nedalo. Keby tam nebola tá stena, máme. No, tak to som dobrý. Nie, yeah, ma nevidel. Jo. Dobre, ja sa vyhýbam všetkému, prosím, ne? Ja to už zabil, lebo mi ho otravuje a mne málo. To máte? Si zabil. Ja idem potom brokovi, máš sere už. No, sere nejí moc na dolka, dobre, nebudem to rátať. No, choď už. Super. Bych vás pauzňa. Zabil vás. A vieš, je to smutné. No. Čiže ja som šiel na bok. Akože? Oni to strelia? Iba akože to by. Hau! Oni ma trošku prezradili. Zomrel? Nie. A teraz áno už. Čo robíš? Dobre, odkopni to. Šink? Šink. Šink. Počkaj, ja to prihrám. Dobrá prihrávka. Jak dneska, keď sme si kopali proste. No, hlavne to spavne. Ou. To sa mi zdal, bo on tam mal viac raket. Neviem. 4 má star power, to môže 4 pokud strojiť. Ok, majú. Nie. Super! Videl si, jak sa volá? No. Papa Dore Omo. Ježiš, to je jedno Omo. Dobre, Shelly. Nemám už. Fuck. 10. A to je iba hráš tým zemom. Čo? To je iba hráš tým zemom. Ale naozaj, ja keď sám hrávam a volám, v kuse. Ja prehrám, tak ja... Ale... Tak ne. Nemôžem. Asi by to už stačilo, mám 9%, takže čo najrychlejšie to ukočí. Mám tu toto? Ne, nevideli ste to, hej. A videli ste. Takže môžeme si to ukončiť a môžeme si to ukončiť s týmto krásnym skinom a browerom, ale neviem kde je, lebo mi ho dal môj krásny brat, mi ho dal do minusu. Ja. Áno, ty si hral s Crowom. Lebo tak ty si to tady zle zahral, tak to nemám. Ja za to nemôžem. Ja potom zabijem. Ty ťa zabijú Dynamite, takže ty sa nemôžeš. Poďte sme mohli. Ja som hral zlučne drôvodom, ty vedieš. Takže môžeme sa tu rozrušiť. Môžeme sa tu rozlučiť dva Crowovia. A dáme si tu ešte nejaký hustý pin, čo máme. Nejaký exkluzív si daj, čo máš. Čo, ktorý sa už nedá získať. Môj nábenejší. Ja si dám môj nábovednejší. Počkaj, kde je môj nábovednejší? Takže môžeme sa rozlúčiť, tak v pondelok bude nové video. Ešte nevydám. Ja to natočím v sobotu, ale vydám to v nedelu, takže v nedelu. A ja už to hovorím, aké by bola nedela, takže zajtra bude ďalšie video, ale vydám to v útorok. No, ale ja to zajtra vydám, takže budem to vydať v nedelu. Takže pre vás je už zajtra pondelok a
v útorok to vydám. A dúfam, že ma nachápete. V útorok to vydám a chodilo to na točky. Skoro niekto pláne teraz nevidí to video, že niekto sa nepovedal. No, tak... To, že sa vám toto video páčilo, má 20 minút, takže na 20 minút, kde som nadával, dobre. Beriem. Není to aj tak zlé. Takže... Čaute.